Zimná príprava, niektorí futbalisti ju milujú, iní nenávidia. My sme sa pozreli na to, ako bude vyzerať príprava v klube 5. ligistu z Varína. Odhadujem začiatok sezóny prípravy niekde v polke januára, to je také tradičné, s tým, že riešime spolu aj s trénerom a trénuje na plochy, kde by sme mohli trénovať. A tréner Schmidt, nemá nemám moc rád také tie behavé trény, kde sa proste beha po horách alebo po vodnom diele a podobne, ale pracovať s loptou, v podstate na to sme aj celé postavili zimnú prípravu pred rokom, takže sme kopírovať tú zimnú prípravu, pretože potom priniesla aj úspech v podobe aj hry zlepšené, aj výsledkov počas jarnej časti. Muž tu otlačila topánka v zakončení, veď po jesení je na 12. mieste v tabulke, sterilo len 19 gólov a horšiu ofenzívu, tak má len podvysoká, kotešová a strečno. Vo Varíne by tak chceli posilniť káder v ofenzíve. Na čom pracujeme, si sa posledný tej, práve na tej tlačiacej topanke, teda v oficiálnej časti, kde by sme boli radi, nie za útočníka, ja hovorím za strelca, lebo útočníkov je veľa, ale strelcov nie až tak veľa, takže potrebujeme mať schopného zakončovateľa. A túto pozíciu riešime smerom von, zatiaľ nič nie je potvrdené, uvidíme, čo sa vykrajuje. máme naozaj veľmi široký káder, takže... Predpokladám, že aj niektorí hráči, ktorí boli menej vyťažení, budú mať záujem uh, si nájsť nejaké iné pôsobisko. Všetko bude v rámci rozhovorov aj s trénerom, aj uh, s chlapcami bude riešené po novom roku. Profesionálne týmy navštevujú počas zimnej prípravy teplé destinácie. Pre amatérov to reálne nie je, nobo varíne to až tak vzdialená budúcnosť. Možno nie je. Pokiaľ budem prekormiť letoho klubu, uh, tak uh, áno, je to jedna z tých mojich veľkých uh, met, ktoré mám nastavených, alebo cieľov a smiali sme sa teraz v kabine, že tie pokuty, ktoré sme začali vyberať počas jesenej časti, ktoré má na starosti nový pokladník Mišo Makovický, tak začal ten objem pokut vybraných rásť, tak sa smiem, že z tých pokud si raz to sústredne so zahraničí. Ale pokiaľ to bude dovolila tá finančná situácia a časové možnosti chlapcov z práce, tak určite chcem tak niečo pripraviť. Nehovorí, že to bude teraz v sezóne 20 alebo teda v roku 24 a v tom ďalšom roku prípadne už chcem také čo zorganizovať. Nový rok prinesie aj nové ambície a ciele každého klubu. Takéto sú tie vo Varíne. 24. -ke, keď sa bajme o Amustve, tak určite chceme zlepšiť ešte viac tú hernú časť. Samozrejme výsledku sa posunúť tak, aby sme zbierali viac bodov, ako to bolo počas a jesenej časti a na druhú stranu my z toho nejako nešalieme a kde sme dnes nebojíme sa toho, tomu zreje postupne, naozaj tam veľmi veľa mladých hráčov, ktorí potrebujú ešte viac, naďalej skúsenosti a možno aj ten ďalší, alebo ďalšia ča jarná časť nebude taká tá ukážková, ktorú by sme všetci očakávali aj fanúšikovia z pohľadu výsledkov a aj tej hry, ale je to proces, na ktorom pracujeme a v tom ďalšom, ďalšej časti toho druhého roka, v roka 24, ďalšej novú sezónu, tam už veríme, ako už nás niektorí titulkovali superi pre túto sezónu, že budeme ašpirantami na boj o postup alebo o to špicu tabulky. A tak ja verím, že tam sa práve ukáže už tá skúsenosť a vydretosť niektorých tých hráčov, ktorí už naozaj priebežne rastú, len potrebujú ešte trošku niektoré veci doladiť.